odkaz Slovenského národného povstania je vlastne navždy aktuálny. Ale za posledné roky oveľa viac cítime to, že je nevyhnutné pripomínať si takéto okamihy slovenskej histórie, pretože odkazom slovenského národa a národného povstania je odvaha a statočnosť. Odvaha postaviť sa neskutočnej presile a statočnosť povedať svoje nie útlaku, ktorý sprevádza druhú svetovú vojnu. 27. a 28. októbra bolo Slovenské národné povstanie potlačené. Ale navždy zostal jeho odkaz, navždy zostala ukážka odvahy Slovákov naozaj s pokorou a v úcte. V úcte sa skloňme pred obeťami, ktoré boli len preto, aby my sme mohli spokojne, v pokoji, miery a slobodne žiť.